DJ Zmrďo. Dobrý deň, milí poslucháči, počúvate interaktívnu reality show Skutočný príbeh DJ-a Zmrďa, súčasného hrdinu nového typu. Svojím hlasovaním ste rozhodli, že vo svojich textoch bude podľa vzoru Eminema ohovárať hviezdy pop music. Samozrejme, keďže ide o hviezdy našej domácej scény, treba povedať, že v porovnaní so Zmrďom ide iba o hviezdy v úvodzovkách. Zakiaľ toto vaše rozhodnutie preverí právne oddelenie Fanrádia, využíme neobmedzené možnosti nášho elektronického média a vniknime do najintímnejšej sféry nášho hrdinu. Zmrďo totiž práve spí a sníva sa mu krásny sen. Ďakujem, thank you, I love you all. To je sukces, to je ono. Tak, dnes sme zarobili iba 13 melónov, z toho ty 1,5. Mal by si pridať, mladý. Ako sami počujete, Zmrďovi sa už sníva o veľkom koncertnom úspechu. Feriho výpočty ho však trochu schladili a tak sa mu teraz začne snívať o tom, že si ho všimli aj veľké svetové hviezdy, napríklad Madonna. Áno, už som počula DJ-a Zmrďa a musím povedať, že je úžasný. Je to nový vietor vo svetovej pop music. Eminemové časy skončili, nastáva doba zmrďovská. Teraz Tom Hanks. Prvá hviezda z východu sa volá DJ Zmrďo. Keď ho počúvam, mám chuť zavesiť showbiznis na klinec a venovať sa niečomu inému. Nemám proti nemu šancu. Vo sne počuje DJ Zmrďo aj ďalší slávny hlas. Ten Zmrďo, to je taký jak rampa. Pardon, to sa mu do sna priplietol manažer Ferry, ktorý stále zabúda, že absolvoval kurz slušného vyjadrovania sa a bude si ho asi musieť zopakovať. Teraz tá ozajstná hviezda Halle Berry. Jednoducho ho milujem. Je taký krásny, talentovaný, jednoducho skvelý. Milujem ho a rada by som si s ním niekedy zaspievala duet. Vo svojom sne sa teda DJ Zmrďo stal celosvetovou celebritou, ktorá má úspech u publika a útočí na všetky awardy, ktoré len existujú. Veľké svetové stars sa o ňom vyslovujú s uznaním. Žiaľ, veď to poznáte, z každého sna sa raz musí precitnúť. Vstávaj, Trtko! No tak, poďme, vstávaj! Yes, OK. Čo je? Ja ti dám také OK, že poletíš expres až na mesiac. Čo tu drichmeš? Text už máš napísaný? Čo? Muzikanti čakajú. No, mám. Vlastne nie. Vieš, ja radšej píšem na hotovú hudbu. A koho si ho hovoril? Ukáž? Aha. No. A kde je Habera? Habera sa nerímuje. Habera, tubera. Mne hovor, čo sa rímuje. Neserma. A Vondráčkovú vynechaj. Tá ešte vôbec žije? A toto je kto? Aká Margita? To čo? Je ten Margita. Tebe už úplne je Hergot. Vidíš, Hergota som zabudol. Ten chcel byť prezidentom, ne? To bol God. Ty drbo, ja sa s teba asi... Sami ste počuli, že už prvý single DJ-a Zmrďa bude určite znamenať škandál, ktorý ho mediálne posunie na prvé priečky hitparád. Otázka znie, ozvú sa slovenské celebrity už teraz a budú sa snažiť o zákaz hrania prvého Zmrďovho hitu v elektronických médiách? Alebo hanebne stiahnu chvost a odovzdane budú čakať na to, ako ich nová hviezda zmetie zo scény? Hlasujte 0904 14 14 12, proti Zmrďovi zasiahnu právni zástupcovia niektorých slovenských pop hviezd, napíšte SMS DJ 1. Alebo Zmrďo môže pokojne a bez prekážok ďalej tvoriť, napíšte SMS DJ 2. Je to opäť na vás, už zajtra sa dozviete, ako to kvôli vám dopadlo. Na vine budete v každom prípade vy, tak sa už vopred hanbite. Fuj. DJ Zmrďo.